Koncom tohto roka som rozmýšľal, že spravím niečo, čo ešte nikdy nikto v AI Models odvetví nespravil. Zoberiem úplne novú AI modelku od úplnej nuly, dostanem ju na čo najrýchlejších $10,000 v revenue. A práve preto som to aj vyskúšal. Povedal som si, že to nebude až tak ťažké, pretože fakt mám skúsenosti a 1.1. som túto výzvu spustil. Založil som nový profil, založil som všetko verejne, ukázal som to na svojich sieťach a podarilo sa mi fakt niečo super. Do 24 hodín dostať permaban na tom účte. Nebol som z toho úplne svoj. Nerad prehrávam a do 2 týždňoch som zobral teda druhý profil, ktorý vôbec nefungoval. Mali sme tam nejaké dosahy, nejaké fakt, že malé čísla a celý tento profil som prerobil a povedal som si, že tú challenge vyskúšam s týmto profilom. Pokus teda číslo 2, profil som spustil, vybavil som tam jedno promo na modelke, ktorá mala viac než 100,000 sledovateľov a začal som to celé verejne točiť, že teraz ideme, teraz to spustíme a za 24 hodín sa mi podarilo dostať na $1,000 v revenue a fakt, že človek, ktorý bol z toho najviac prekvapený, tak som bol ja sám. Nemal som nič pripravené. Nečakal som úplne, že to vidia, aj keď som sa vo videách potom hral, že hej, že som to čakal, tak to nie je pravda. Nemal som pripravený content na predaj, nemal som pripravený content na marketing, cháni na chatting vôbec neboli ready. Hneď som hajroval prvého chatera, druhého chatera, tretieho chatera. Neustále sme generovali, točili videá, predávali a stále ten istý kolobeh dookola, až sa nám podarilo za 8 dní a celkovo som aj analyzoval, že čo robiť ďalej, ako skúšať veci. Tak za 8 dní sa nám podarilo mať 50% z tejto výzvy hotových a práve preto som si hovoril, že wow. To je ako insane, že aj keď som skúsený, tak sa fakt to podarilo, vyšlo to. Fakt, že neskúsený človek toto nedokáže spraviť. Nie je to žiadna get rich, quick scheme ani podobné veci, ale viete, že keď je niečo výzva, chápeš, tak sa proste niečo musí posrať zas a naozaj sa to stalo. Zase sa to posralo druhýkrát, kedy sa v podstate odstranilo to prvé promo reelsko a začali sme mať úplne nízke dosahy, tak som to hneď analyzoval, čo robiť, keď AI modelka prestane mať dosahy, čo robiť, keď sa nedarí. Fakt som všetko ukazoval úprimne, tak ako to robí málo ľudí na internete, zvlášť AI Models odvetví. Neustále som pracoval ďalej. S chalami sme skúšali viac generovať, viac postovať kvalitnejšie veci a tie veci začali fungovať. Naozaj to klaplo. Do 23 dní sa podarilo z nuly dostať na $10,000 v gross revenue s tým novým AI Models účtom. A práve preto točím toto video. Netočím to preto, že to vyšlo. Točím to preto, aby som ti úprimne ukázal, ako AI modelky fungujú, aby som ti dal nejaké reálne očakávania, keď si začiatočník, nie keď si skúsený, ale aj aby si mal prehľad, ako to bude fungovať, keď budeš skúsený. Ukážem ti presne, koľko som z toho zarobil ja, aké boli moje celkové náklady, koľko boli revenue na daných ľudí, ktorí tam spendovali, v podstate subs to nejaké ratio, celá matematická vec, ktorú za mňa počíta ChatGPT a nie ja. V podstate ti ukážem všetko tak, ako by sa malo. Ukážem ti to úprimne, tak aby si chápal, že aj keď zarobíš väčšie sumy, tak čo s nimi máš robiť, čo potrebuješ na začiatok. A práve s tým chcem začať. Lebo ty si možno teraz hovoríš alebo sa porovnávaš so mnou, keď som zarobil takúto sumu. Chcem ti povedať, že na začiatok potrebuješ obyčajný notebook, MacBook, počítač, nepotrebuješ ho ani výkonný, pretože programy sú na internete. Chápeš, programy sú na webovom rozhraní, takže sa od toho nevyvíja v podstate šila tvojho počítača. Ja som tu aj pridal screen, že mám 2020 MacBook Air, na ktorom pracujem a neustále funguje úplne v pohode a používam ho na AI modelky. S tým, že plus samozrejme ešte potrebuješ programy, nie sú drahé. Programy obvykle stoja fakt, že dokopy na fotky, videá, nejaké odhalené veci do 70 alebo $50 mesačne, záleží od toho, koľko testuješ a koľko generuješ. Programy, kde robíme my, tak stojí jedna fotka 4 centy a $26 členstvo na marketing. Takže to je moja odpoveď na to, či sú tie programy drahé alebo lacné. Fakt, že jediné, čo potrebuješ, tak je telefón a počítač. AI modelky sa odvíjajú od toho, že ako moc to chceš rozbehnúť a ja to skúsim porovnať s jednou jednoduchou vecou. Predstav si, že tu máš mapu. Táto mapa je tá papierová mapa, podľa ktorej kedysi ľudia cestovali a musel sa vždycky pozrieť, že kam ideš, podľa toho, čo je okolo teba a určiť danú odbočku, kam ideš ďalej. No a toto je, keď to robíš a nie si skúsený. Je to v pohode. To je, každý tak začína. Keď nemáš nejaké vedomosti a systém, môže sa stať, že zle odbočíš, že nebudeš mať dosah hneď zo začiatku, že to nebude fungovať a spálíš s tým svoj čas, to je na konci dňa to najdrahšie, čo máš. Určite ti neodporúčam ísť podľa niekoho, kto si tú mapu vymyslel. Nemá za sebou reálne výsledky a nemá čo za sebou postaviť, pretože on ti bude ukazovať niečo, čo v skutočnosti nefunguje a nemusí byť pravda. A zbytočne tak spálíš nielen svoj kapitál, ale hlavne svoj čas. Ja sa snažím ľuďom ukazovať aj zadarmo informácie. Samozrejme mám aj skupinu, ktorú predávam, ktorá je v úvodzovkách tá digitálna mapa, kde si dáš teda GPS-ku z bodu A do bodu B. Priamu cestu máš ukázanú. Máš priamo ukázané, ako to funguje. Jediné, čo musíš, kde veľa ľudí zlyháva, buďme k sebe ako úprimní, tak jak sme tu, tak je reálne začať pracovať. To je to, kde reálne veľa ľudí zlyhá, pretože už nemusíš byť ani kreatívny, videá si vieš pretvoriť doslova ako z bodu A do bodu B. Jediné, samozrejme, čo ešte stále zostáva ako práca, je vymysleť tú modelku a vytvoriť si ten content, čo ja určite bežne chápem, ale budem počítať teda, že tu žiaden taký človek není. Keď začneš generovať, začneš nejako tvoriť, tak potom príde reálne to, že sa budeš chcieť posúvať a nemusíš mať ani nič pripravené.
pripravené. Keď si zoberieš telefón, spravíš tam ten Instagram, je pripravený na to postovanie, teda spraví sa tam nejaký warm-up 5-7 dní. Ty nepotrebuješ mať ani pripravené fotky na predaj, tak ako som to potreboval ja, aj keď som ich nemal pripravené. Fakt jediné, čo potrebuješ, tak je si pripravovať fotky a videá na Instagram na to, aby si začal postovať, začal robiť marketing, začal nejako rásť. Keď na sieťach uvidíš zo začiatku české videá alebo reelska alebo slovenské, ak si Slovák, tak je to úplne v pohode. Nič sa nedieje, neznamená to, že tvoj profil nemôže byť pridaný do Ameriky, môže byť, je to v pohode, pretože ty postuješ a keď pridávaš nejakej USA videá, je tam USA proste sound, prostredie americké, samozrejme je tam aj text nejaký napísaný po anglicky, tak to budú sledovať títo ľudia a tí ľudia s tým budú najmä interagovať, čož očakávam my aj algoritmus. No a následne budeme mať teda produkt, ktorý začneme marketovať a budeme ďalej postovať. Je veľmi dôležité, aby si postoval vtedy, keď sa ti darí aj nedarí. Keď sa ti nedarí, snaž sa pozerať na to, čo by si mohol robiť zle. Samozrejme, prosím ťa, nepozeraj sa na to tak, že robíš niečo zle, keď si pridal 2-3 videá. To nie. Ja by som sa na to pozeral tak, že pridám 20-30 videí. Jedno z tých videí by mi snáď aspoň vystrelilo. Keď ani jedno, tak viem, že som fakt, že niečo spravil na hovno. Potom by som proste neustále sa odrážal od toho, že čo môžem robiť lepšie, že toto video fungovalo, čo v ňom mohlo byť to, čo fungovalo a teraz to pretvorím do ďalšieho videa. A presne to som aj analyzoval počas celej tejto série. Ja som sa nesnažil len ukazovať to, kedy sa mi darí, dobre zarábam, kedy mám veľké dosahy, ale naozaj aj to, keď proste príde tá facka do ksichtu, ktorú nikto nechce a nikto neočakáva a tá bohužiaľ prišla. Tak to je. No a keď sú dosahy, tak potom následne už je predaj. Ja som zvolil predaj za $5 som mal prieber, za subscribe tu je 4,79, za chvíľu ti ukážem prečo 5. Kvôli tomu, že tam ten trafik chodil a chodili tam tí ľudia, toto bola testovacia cena. Keby tam tí ľudia nechodili, tak tú cenu dám dole alebo to dám zadarmo. Fakt, lebo by som videl, že proste potrebujem tam tých ľudí dostať. Aj ty, keď máš nový profil, niečo skúšaš, tak môžeš dať cenu zadarmo zo začiatku kvôli tomu, že tí ľudia nepoznajú tú modelku a nemusia byť hneď schopní zaplatiť. Mne našťastie boli schopní zaplatiť a som za to rád. Je pravda, že by som tam dostal viac ľudí, keby je ten subscribe zadarmo? Je. A je pravda, že či by som z nich mohol vyčetovať viac? Je. Chápeš? Takže možno som tých $10,000 mohol mať skôr, ale to už je taká teoretická otázka. Čo sa týka vlastne konkrétneho sústredenia, tak vždycky je sústredenie najprv na generáciu, potom na marketing, lebo keď nemáme dobrý marketing, nemáme komu predávať, aj keď sme dobrí v predaji. A potom samozrejme predaj. Ty zo začiatku nepotrebuješ žiadnych četerov. Fakt, že nepotrebuješ. Keď začínaš ty s tým človekom, môžeš si napísať sám, nie je to príjemné, najlepšie bude, keď sa to naučíš, pretože potom to budeš schopný rýchlosti naučiť ostatných a tí ostatní budú vedieť, čo od nich chceš, alebo to budeš vedieť z praxe. No a nepotrebuješ žiadnych četerov. Jediné čo, tak proste popri tom, ako budeš generovať večer popri práci alebo štúdiu 2 hodiny denne, s tými ľuďmi si dohodneš časy, kedy sa spojíte ďalší deň. Tí ľudia, pokiaľ je im tá modelka sympatická ako AI-ková, tak tam prídu a pošlú jej peniaze. Chápeš? Každý človek, ktorý ide na OF-ko a FunView, oni vedia, že tam nejdú zarábať peniaze, oni vedia, čo tam tá modelka robí, čo tam predáva. Opäť, keď sa bavíme o tom, že či musíš predávať nahodu, tak nemusíš. Môžeš predávať hlasovky, môžeš predávať nohy, môžeš predávať nejaké spodné pradlo, môžeš predávať nejaké pózy, ktoré sa im páčia v oblečení a ak sú nejakí proste zameraní na iné veci, samozrejme, ja hovorím neustále, že pre mňa ako najlepšie funguje nahota. Krátky recap tejto série, keď sa pozriem sem. Na začiatku som sa strašne tváril, že viem, čo sa ide diať, že ten začiatok som chápal, tak to tak nebolo. Prvé 3 videá není ani ukázané screeny z FunView, ani moc konkrétnych štatistík, čiže tu som len v podstate popísal, ako sme spravili celý ten launch, čo to by mohlo byť veľmi užitočné video. Tu som sa snažil niečo povedať o Instagrame a potom už som tam konkrétne ukazoval všetko. Fakt, že všetko tak, ako to bolo raw, nič som nezakrýval okrem mena modelky, čož určite odporúčam aj tebe. Svoje účty si vždy nechaj pre seba. Ja som sa napríklad zo začiatku strašne sústredil na to, aby sa to posúvalo a potom mi začal horeť pod riťou a musel som sa sústrediť aj na ďalšie modelky, takže som si dal v podstate aj pauzu, tu som si vždycky fotil screen, vidíš, keď sme mali nejakú revenue, keď sme hitli a mal som na to čas. No a potom v podstate som sa týždeň alebo 9 dní som musel dať totálny lock-in na ďalšie modelky, lebo tam horelo tiež, takže není všetko len o jednej výzve, čo sa mňa týka, tak mám aj oveľa väčšie účty, ako je tento a musím sa sústrediť aj na ne. Samozrejme, nelíkujem ich kvôli tomu, že jeden účet, ktorý sme mali v spolupráci s kamarátom, on ho líknul a prišli sme o 70,000 modelku, čo samozrejme bolo veľmi na hovno, veľmi nepríjemné a keď aj ukážeš, že tie účty sú tvoje, tak nemáš tým čo získať, by som povedal. Keď ukážeš takto revenue niekomu, kto ju chce vidieť a fakt, že ukážeš, že máš vedomosti, to úplne stačí. Samozrejme, tá revenue musí byť pravá. Never, prosím ťa, ľuďom ani sa neinšpirujú od takých, čo si vymýšľajú na sociálnych sieťach alebo zarobili $1,000, pretože $1,000 nie je ťažké zarobiť. Ja som to mal za deň, keď som spustil úplne novú modelku a reálne, čo je skôr ťažšie, tak je neustále mať konzistentné výsledky. Nie jednorazovo mať jeden výsledok a s tým z toho sa živiť, že predávaš kurz, ale ťažšie je mať konzistentne výsledky a neustále prezentovať
to, že to, čo robíš, je naozaj kvalitné a za to sa ja snažím postaviť. Potom, čo tam prišlo za bomby, sleduj. Boom, 500, 500, 200, 500, 350, 500, 500. Úplne neuveriteľné bomby tam potom prišli na ten účet, čo už ako bolo insane. A poďme sa spolu pozrieť na nejakú jednoduchú matematiku štatistík, hej. Celkový obrad $10 056 zo subscribov, teda prišlo $745, čiže na prepočet je to na jedného človeka, lebo tam bolo 150 subscriberov, je to $5 na jedného človeka, čiže jeden človek poslal $5 gross znamená, že v hrubom. Potom v podstate messages a tips sú dokopy spolu, koľko ľudia poslali. Potom vždycky z tips je nižšia daň, čo dáva FunView, len aby si vedel, čiže tak. A FunView zo začiatku si berie z toho gross 15% a potom keď máš účet dlhšie ako mesiac, tak si berú 20%, ale tých 15% je na začiatku top, akože máš vyššiu revenue o tých 5%. Jednoduchá matematika. Priemerný spend na jedného subscribera je $67, čo je fakt, že dobré. Samozrejme so subscribom, bez subscribu je to $62. Ratio, čiže subs na celkový income, toho čo ľudia poslali, je, že 7,5% bolo zo subscriberov a 92% bolo z upsellov, messages a tips. A to teda vychádza 1:12,5, čo je úplne neuveriteľné. Celú v podstate výzvu od polky som si hovoril, že to chcem vylepšiť, chceme to posunúť a na konci sa to fakt vytopovalo. Tu bolo 1:5, 1:7 a nakoniec sa to podarilo dostať 1:12,5, čo je úplný extrém. Tie tips tam na konci chodili neuveriteľné, ale fakt boli aj ľudia, napríklad jeden top spender si odstránil účet, potom a šiel na ďalší, ale ten účet tam poslal 1,5k, neviem presne, a to poslal napríklad celé v messages, takže vždy tí subscribery nejako inak preferujú posielať peniaze a už je to potom na nich. Na účte bolo 543 followers, 150 fans, celý účet za chvíľu ukážem, len to ešte rozoberáme. Instagram šiel teda od nuly, tu sme ho prerobili a dostali sme ho na celkových 7411 followerov. Som s tým spokojný. Keby hitolo 10k followerov, by to bolo super. Mimo toho, aj tak som s tým spokojný, že sa to dostalo na takúto úroveň. Pri Telegram z nuly, úplnej nuly na 1400 odberateľov a teraz sa ideme pozrieť, koľko som z toho reálne zarobil ja z celého tohto, čo sa tu dialo. Čiže poďme si to spolu spočítať, celé tieto veci. FunView, gross revenue, tam bola teda $10 064. Teraz keď sme to počítali net, to znamená, že $10 064 je hrubom. To, čo mne reálne príde celé na účet, tých 15% si strhla platforma, je $8554. Tých $8554 boli moje náklady na chaterov, čiže na chaterov som minul skoro $1k, $912 presne, cca som si spočítal tie payouty. Jeden chater v podstate robil na viacerých účtov naraz, tak ten mal menší fix a nejakú revenue stále, tí ostatní stále nemali nejaký extra veľký pay, boli traja chatery, tak už si to cca viete rozpočítať. Moc som na chaterov neminul, samozrejme vždycky je to na chlánoch, ako si s nimi dohodneme podmienky. My si vieme podmienky veľmi dobre vyjednať, tým, že už máme dlhšie agency, tak máme neustále odporúčania na nových chaterov, čiže takto je s tým, že čo sa týka vlastne zháňania chatera, tak si vieš dohodnúť aj kamaráta za percentá z odmeny, pokiaľ je ochotný to robiť a ty si naozaj ako ochotný mu taktiež zarobiť nejaké peniaze, nemyslí si len, že tam potrebuješ niekoho, aby tam sedel, to nie je pravda, pokiaľ je nulový trafik, tak tam naozaj nikoho netreba. Posledná vec vlastne sú náklady na generáciu, to bolo cca plus minus $150, to som ako naozaj nepočítal presne, lebo fakt ako generujeme tony a tony obsahu, zvlášť s tým, čo sa teraz chystám pripraviť. A celkovo take home FunView, čo prišlo na účet, je $7492.36. Toto je to, čo príde na účet nakoniec. Je to super, nie je to málo peňazí, veľa peňazí pre niekoho, komu by to mohlo zmeniť život. Samozrejme ja si to vážim, neustále sa snažím byť skromný, žiť skromne a nijak to nemení môj charakter. V tomto videu som sa naozaj snažil ukázať všetko tak, ako je. Teraz ešte idem do platformy, keď sa tu v podstate prekliknem, tak na YouTube je to celé zdokumentované, tu sú všetky videá, ktoré som popridával. Niektoré videá hitli väčšie dosahy, niektoré menšie, ja verím, že toto video tiež bude mať v pohode dosahy a keď si to tu otvorím, refreshnem to celé, tak je tu teda $10 086, tento mesiac 3070, najlepší deň skoro $2000, tu je presný breakdown všetkých štatistík a to je ono. Táto challenge ako bola super, bolo to neustále vyčerpávajúce, točiť videá každý deň, keď fakt sa musím starať o tie modelky. Čo je vlastne ďalej z AI Models je vlastná komunitná platforma. Tu bude strašná bomba, to čo chystám. Tu bude neuveriteľne, fakt sa teším na to, veľa ľudí teraz na tom pracuje a ja dávam do toho veľký kapitál, ale to čo to prinesie pre československý trh s AI modelkami, nás mužov a ženy, ktorí sa tomu chceme venovať a to vzdelanie bude im cen a zožerie to akúkoľvek konkurenciu, kdokoľvek, kto sa snaží robiť niečo s AI modelkami, tak je jasne vidno, že ktorá agency je najlepšia. A tebe
ďakujem, že si túto výzvu sledoval. Na konci dňa svojim sieťam sa venujem oveľa dlhšie ako sieťam na AI modelkách a moje siete som vždy budoval a vždy rád budem budovať čestne, tak ako sa má. To je z tohto videa všetko. Čokoľvek, čo sa týka private group, tak čo skoro bude tá platforma, kde si môžeš pozrieť celé video, pridať sa tam automaticky. Teraz je to ešte cez správy, ak sa chceš pridať, napíš mi na Instagrame izvol.tomáš alebo izvi.ai. Díky, peace.